Médiá to je obrovská sila. Dokážu úplne zmeniť náš pohľad na komplikované veci, ako je napríklad migrácia. No a čo sa stane, keď sa nejaké posolstvo, aj keď myslené dobre, ale úplne minie účinkom? Poďme sa ponoriť do toho, prečo sa to deje a kde je vlastne ten háčik. Tak poďme na to. Lebo ak chceme pochopiť, prečo niektoré kampane jednoducho nefungujú, musíme sa najprv pozrieť na to, čo vlastne ľudí naozaj motivuje odísť z domu. A podklady na to máme priamo z jedného zaujímavého akademického žurnálu. Celé toto vysvetlenie je založené na výskume, ktorý je naozaj fascinujúci. Viete prečo? Lebo sa na migráciu nepozerá len tak zvonku, z diaľky, ale dáva slovo priamo tým, ktorých sa to týka, samotným migrantom. Čo si tak človek ako prvé predstaví? Asi, že za rozhodnutím odísť sú nejaké veľké správy v televízii alebo oficiálne reporty však, no realita, ktorú odhalil tento výskum je, povedzme, že úplne niekde inde. Týmto výskum v podstate búra dva veľké mýty. Takže zabudnime na to, že hlavným spúšťačom sú správy zahraničných agentúr. A ten druhý mýtus, a to je naozaj dôležité, je vidina nejakých sociálnych dávok. Táto predstava, ktorá sa tak často objavuje v európskych debatách, no tak tá podľa zistení nehrá skoro žiadnu rolu. Tak čo to teda je? Čo sú tie skutočné spúšťače? Možno to bude znieť prekvapivo, ale sú to veci, ktoré by sme označili za banálne. Sú to fotky kamošov na sociálnych sieťach, ktorí ukazujú svoj nový, lepší život. A dokonca aj príbehy z televíznych seriálov. Všetko to dokopy vytvára takú dokonalú ilúziu, ktorá je ale od skutočnej reality na míle ďaleko. A teraz pozor, toto číslo je naozaj šialené. Pripravte sa. Až 88% opýtaných v jednej štúdii sa rozhodlo odísť hlavne kvôli fotkám, ktoré videli na sociálnych sieťach. Počujete dobre, 88%. To len ukazuje, akú neuveriteľnú priam hypnotickú silu má vizuálny obsah. Dobre, takže vieme, že sociálne siete majú obrovskú moc. A hneď sa nám vynára otázka, nedalo by sa to nejako využiť na dobrú vec? No jedna prípadová štúdia nám pekne ukazuje, že to vôbec nie je také jednoduché. Nadácia otvorenej spoločnosti prišla s kampaňou, ktorá mala naozaj krásny a dôležitý cieľ. Chceli jednoducho odstrániť predsudky a podporiť toleranciu voči migrantom v Európe. Super nápad, nie? A ako na to išli? No, stavili na modernú kartu. Aby zasiahli hlavne mladých ľudí, spojili sa so Selasiem, jedným z najznámejších slovenských youtuberov. Práve on mal odovzdať toto dôležité posolstvo. A presne tu začína byť cítiť, kde asi nastal problém. Toto je totiž úplne typický pozdrav, ktorým Selassie zdraví svojich fanúšikov. Už len z tohto pozdravu je každému jasné, aký typ obsahu tvorí. Jeho kanál je proste o gamingu, o herných počítačoch, o hraní hier naživo, o recenziách techniky. Je to proste svet zábavy. A tento svet je, povedzme si na rovinu, na míle vzdialený od takých vážnych tém, ako je migrácia. A sme pri tom. Napriek tomu, že úmysel bol skvelý a influencer mal obrovský dosah, výskum ukázal, že kampaň bola neefektívna. Prečo? Poďme sa pozrieť na dva hlavné dôvody, ktoré štúdia našla. Ten prvý dôvod má celkom strašidelný názov upírí efekt. Čo to znamená? V podstate to, že celebrita je taká silná a pútavá, že doslova vysaje všetku pozornosť z posolstva. Ľudia si pamätali Selassieho, jeho vtipy, jeho štýl. Ale to dôležité posolstvo o migrácii, to sa v tom celom úplne stratilo. A to nás krásne privádza k druhému problému, ktorý sa odborne volá slabá kongruencia. Znie to zložito, ale v skutočnosti je to úplne jednoduché. Posol a posolstvo sa k sebe proste nehodili. Ako pesť na oko. Spojenie gamera s takou vážnou témou jednoducho pre ľudí nevyzeralo ani prirodzene, ani dôveryhodne. No tento jeden neúspešný pokus nie je len nejaká náhoda. V skutočnosti nám ukazuje niečo oveľa väčšie. Odkrýva hlbší, systémový problém v tom, ako sa médiá celkovo k téme migrácie stavajú. Štúdie ukazujú, že médiá veľmi často používajú 4 osvedčené škatulky. Migranti sú buď bezpečná hrozba, ktorej sa treba báť, alebo sú anonymná pracovná sila, alebo sú to úbohé obete, ktoré treba ľutovať, alebo sú len taký exotický prvok na spestrenie. Každá jedna z týchto škatuliek pritom úplne ignoruje, aká zložitá a ľudská táto realita v skutočnosti je.
A teraz niečo, z čoho naozaj mrazí. Samotní účastníci výskumu si všimli, že sa objavuje nová, 5. škatulka. Migrant ako zdravotné riziko. A asi netreba hovoriť, aký nebezpečný sa tento naratív stal, najmä keď prišla pandémia. Dobre, takže problémy poznáme. Od skreslených fotiek na Instagrame až po kampane, ktoré nefungujú. Čo s tým? Čo navrhuje výskum ako cestu vpred? Ako o tom hovoriť zmysluplnejšie? Tie odporúčania sa dajú zhrnúť jedným jediným slovom – autenticita. To znamená, namiesto toho, aby sme platili celebritám, dajme mikrofón priamo migrantom. Namiesto zjednodušených príbehov porozprávajme celý príbeh, od začiatku až do konca. A namiesto veľkých kampaní zlora spolupracujme s tými, ktorým ľudia na mieste naozaj veria. Napríklad miestnym cirkvám v Afrike. A tým sa dostávame k poslednej myšlienke na zamyslenie. Ak si z tohto celého máme niečo odniesť, tak je to toto. Nezáleží len na tom, čo sa hovorí. Oveľa dôležitejšie je, kto to hovorí a ako to hovorí. Pretože ak posolstvu chýba autenticita, tak aj ten najlepší úmysel sa jednoducho stratí v preklade.